Ahojte! V prvom rade by som vás chcela všetkých pozdraviť, vás, milovníkov nášho Spišského divadla. Pre tých, ktorí ma ešte nepoznajú, moje meno je Peťa Dzuriková a som členkou umeleckého súboru a tiež mám tú možnosť vám odpovedať na otázky, ktoré ste nám položili, či už na Instagrame alebo na Facebooku. Tak si myslím, že môžeme ísť hneď na to. Ja si niektoré otázky pamätám a prvá otázka bola, že čo ma viedlo k divadlu, či som už mala sklony k divadlu v detstve a čo na to moja rodina. Áno, už ako 3-4-ročná som tancovala v ľudovom súbore v škôlke, už som aj spievala, recitovala, takisto to bolo aj na základnej škole. Potom ma rodičia prihlásili aj na základnú umeleckú školu, kde som chodila na klavír, spev, tanec, neskôr aj na literárno-dramatický krúžok. A po základnej škole som sa prihlásila na súkromné konzervatórium Desidera Kardoša v Prešove, kde som pod vedením Mariana Marka ukončila 6-ročné štúdium, herectvo. Potom som bola aj na akadémii a teraz som tu v Spišskom divadle. Čo na to moja rodina? Moji rodičia ma nikdy do ničoho netlačili, nikdy mi nehovorili, že toto a toto budeš robiť, také a také povolanie. Ja som si to vybrala sama a určite by som to nikdy nemenila. U rodičov a v rodine mám obrovskú podporu, chodia na moje predstavenia a asi myslím, že to tak aj bude. A ďalšia otázka bola, že ktoré je moje najobľúbenejšie predstavenie v Spišskom divadle a ktorú rolu hrám najradšej. Moja najobľúbenejšia rola v Spišskom divadle je určite rola Hajdúcha, postava Hajdúcha. Je to z rozprávky Perimbaba, ktorú režiroval Peťo Palík. Tí, ktorí to poznáte, Hajdúch je mužská postava. Ak si spomínam na skúšobný proces, bolo to veľmi náročné hrať chlapa, bola to obrovská výzva, ale myslím si, že to malo úspech, aj tá postava ma baví, lebo dokážem sa na nej vyblázniť a vždy som si chcela vyskúšať, aké je byť chlapom. Tak sa mi to splnilo aspoň na javisku. A ktoré je moje obľúbené predstavenie? Ja mám veľa obľúbených predstavení. Mám vďačné postavy, či už tie, ktoré som naskúšala, alebo tie, ktoré som preobsadila. Ale z takých najobľúbenejších predstavení určite patrí tam aj Dámsky krajčír, Lekárom proti svojej vôli a tiež Reštauráciu rada hrám, pretože sa tam aj tancuje a to takto predstavenie trošku ožije. A rolu som už spomenula. Dobre, ďalšia otázka bola, že aký najväčší trapas sa mi stal na javisku. Nebolo to tak dávno, bolo to niekedy asi vo februári, v januári. Hrali sme predstavenie a ja som zašla do zákulisia z výstupu a hneď som mala výjsť a zaspievať úplne krátku pesničku. A ja som ostala stať v tom zákulisí a zrazu pozerám na mojich kolegov, že niečo tam robia, úplne niečo iné, ako tam má byť. Proste začali improvizovať. A ešte kolega Miky Dzurik išiel takto okolo zákulisia a na mňa sa pozol, že halo Peťa. A ja, že čo je? No, tak som si tam stála. Ako keby sa nič nedialo, absolútne mi to v tej chvíli nenapadlo. Až potom som si to vlastne uvedomila, keď prišli chalani a mi to povedali. A ďalší z takých trapasov mini, to bolo na premiére Perimbaby. Je tam taká scéna, kedy vychádzame s kolegom a máme v rukách vyrobených pávov z papiera. A ja som toho páva držala naopak, čiže diváci videli iba zadnú stenu oblepenú lepiacimi páskami a žiadného páva. Takže asi to. Ďalšia otázka bola, že máš na niečo obzvlášť talent? Ja veľmi rada pozorujem ľudí, aj ako sa správa ich telo, čo robia, ako gestikulujú ich mimiku, aj to, ako rozprávajú. A veľmi rada napodobňujem ľudí, rada si ich obzerám, či už v autobuse, na ulici, alebo niekde v kaviarni, alebo aj ľudí úplne z blízkeho okolia.
A asi to majú radi aj moji známi, pretože dosť často sa stáva, že Petina, ukáž, ako vieš napodobniť toho a toho a toho a toho. Takže asi na to mám takýto talent. Ako dlho si členkou divadla? Členkou divadla som od už vlastne druhú sezónu a konkrétne od 16.11.2018. Ďalšia otázka bola, či mávam pred predstavením niekedy trému. Áno, mávam trému, ale pred niektorými predstavenia, ktoré už mám, ktoré som už hrala viackrát, je tá tréma taká menšia, a predstavenia, ktoré hrávame menej, tak je tam tréma väčšia, pochopiteľne. Ale pred každým predstavením je tam ten pocit zodpovednosti a trémička je tam vždy. Takže tak. Potom ďalšie otázky boli, že akú hudbu máš rada a čo ťa vie potešiť a nahnevať. Ja nemám obľúbený žáner hudby. Ja si vypočujem všetko. Aj ľudovú hudbu, aj popovú hudbu, aj muzikálové piesne, aj rap. Hudbu počúvam takú, akú mám momentálne náladu a na čo mám chuť. Ak som smutná, tak si pustím veselú hudbu. Ak chcem byť smutná, tak si pustím smutnú hudbu. A čo ma vie potešiť a čo ma vie nahnevať? Potešiť ma vedia maličkosti. Ja mám maličkosti veľmi rada. Aj keď mi niekto kúpi lízatko, tak sa viem z toho potešiť. A čo ma vie nahnevať? Nahnevať ma vedia tiež maličkosti, tým, že ja som človek dosť výbušnej povahy. To vedia aj moji kolegovia, aj moja rodina. Ale vybuchnem, potom to rýchlo oľutujem a potom som už hneď v pohode. Čiže asi tak. A ďalšia otázka bola, ktorý z tvojich kolegov je tvoj najobľúbenejší? Ja mám svojich kolegov všetkých rovnako rada. Samozrejme, že s niektorými trávim viac času, s niektorými menej času, ale všetkých ich ľúbim a čaute. A myslím si, že sme veľmi dobrý kolektív, sme jeden tím a to je asi základ na pracovisku. Ak sú dobré vzťahy, tak potom to funguje aj na javisku. Takže asi tak. A posledná otázka bola, že aká je tvoja obľúbená kaviareň v Spišskej Novej Vsi? Určite nie len ja, ale moji kolegovia máme radi kávu a nevieme si asi predstaviť deň bez toho, aby sme si kávu nedali vo Venuši, čo je hneď pri divadle, a tiež si veľmi radi dáme aj večernú kávu vo Vintage bare. Takže asi tak, to bolo z otázok všetko. Ďakujem vám za pozornosť. A ja by som vám chcela zaželať krásne sviatky, krásnu veľkú noc. Bohužiaľ v podmienkach, aké máme, ale všetci to spoločne zvládneme. A chcem vám a taktiež aj nám zaželať hlavne veľa trpezlivosti a hlavne veľa zdravia. Lebo ak budeme zdraví, tak sa čoskoro uvidíme. Vy v hľadisku a my na doskách Spišského divadla. Ďakujem vám krásne, majte krásny deň. Ahoj, pozdravujem vás!